vendiendo pileco peri. Yo mi baguette de leguina, yo mi beque en España vendiendo pileco peri, pero le bajé pa'l pato así lo lío a la bocina. Todo el mundo se ya está claro y sabe que es lo que con Gomi. Si me pongo pa' la puerta de grano toda la bocina. Tú sabes lo que se maquina, dime palomo que es lo que pasa. Yo tengo lo mío aquí, lo que se escape grasa. Yo parecía un tipo bregando con melaza. Vamos a hablar con topo pa' que se me le la taza. Čaute, už sa nachádzame na letisku. Natáčam to až asi 5. krát, lebo som nie spokojný s tým, ako vyzerám. Ale no uvidíme, čo tam dáme. Každopádne, toto je prvá časť našej sérii vlogov, čo majú pôvodne výsť z Egypta. Dúfam, bude ich 7, lebo možno spravíme iba jedno dlhé, ak z každého dňa nebude dosť kontentu. Chápete proste? Presne tak. Lebo nemôže byť jedno 15 minútové a druhé 5. To bude na hovno. Takže buď bude 7 videí alebo jedno dlhé, uvidíme, nechajte sa prekvapiť. Každopádne toto je asi prvá časť, budem to tak zatiaľ hovoriť. Alebo tak prvý deň. No prvá časť, dobre, je to prvá časť. Prvá epizóda. Chceli sme to nazvať, alebo teda to som vymyslel, že sa to bude volať, že vlogma, či nie? Vlogipt. Letisko, Vlogipt. Chápete? Silné. Akože vlog a Egypt spolu Vlogipt. Takže takto by som chcel nazvať tento koncept. A zatiaľ sa majte. Vidíme sa. Tleskajem, aj otvorím. Čo ma ideš vybrať? Nie, jak ty si celebrita teraz, vieš? Je teraz iba? Aha. A tam som dovolený. Veď do vlogu, že si spravila. Chcela som si zobrať modré konverzie a zobrala som si červenú. Elko. I'm trying to put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Really point to just to hurt you. All red lamb just to tease you. None of these toys on. Už sedíme v autobuse. Ale nevadí. Ideme do letiska. Dostaneme papiery po našom hoteli. Sanadu. Vyzerá to dobre? Vyzerá to akože dosť dobre. Chceš si pôjde niečo kúpať? Do fontány. No. Ty. Všimni si, ako to je super, nejaké ti takto vstane. No, totálka. Musíš nás prísť ubytovať. Co to tady máme, vole? Chicken? Chicken. Neviem, čo to je. Poďme si dať chicken bagel. Aké to je studené síce, ale... Môže byť? Lebo čakáme. Dám 8, lebo je to studené. Ale inak to je dobré. Vlogy Isek. Raňajok. Ideme sa prvýkrát pozrieť, ako vyzerajú raňajky. Čo ti jebe? Asi si budeme mať z čoho vybrať, čo? Asi si budeme mať z čoho vybrať. Ideme na to. Už papáme. Ozveme sa vám, keď už budeme mať izby. Čaute. Sa stalo práve, takže... Zabudol som, niečo som sa s ním podhľadol. Niečo sa malo stať, my sme mali úplne iné izby, zrazu máme izby s bazénom, ktoré boli od 2000 € drahšie, ja neviem. Fakt? A počkaj, to je fakt, ja neviem. Áno. Tak pohodičky, akože keď dali, tak pohodičky úplne zaujímavé, ideme riešime. Hovorila. Všetko OK, že aké máte pocity, povedzte? Ja nemám. Ty si v telke. Ja som v telke. Ja som spokojný. Už ako si to vy vybavíte. Len aby ešte neprišli Nemci ťa vysťahovať. Idem sa zamknúť. Takže už ideme k moru. Áno. Takto to tu vyzerá. Počkajte. Takto. Ja už nie som ani unavená inak.
Ani ja. Čakáme Ty na chcela Paťa. skúsiť, že si na čo vezmu z A ja? Takže ako som už hovoril, už ideme na pláž. Je to tu fakt pekné. Hlavne strašne obrovské. Akože oproti Turecku to tu je oveľa väčšie. Fakt. Trošku nezhody, tak ale čo by to bola dovolenka dokonala bez žiadnych nepríhod. Wow, je to tu fakt pekné, pozri sa, tu kokos. Myslím si, že 7 dní či 8 nebude stačiť. Ale určite toho stihneme veľa aj za tých 8 dní. Ty kokos, aké to tu je, pozri. Ako to pekne vyzerá táto panoráma. Asi kámo. Je to tu pekné. Pararara, pararara. Ideme. Jo, inak ja sa tiež idem napiť prvýkrát. Dneska sa idem prvýkrát napiť. Hej, idem. 6 hours later. Je 14:12 a ja stále nemám izbu. Stále ju nemám. Ani ocino, ani mamina. Nemáme izby. Bohužiaľ. Much later. Paťov 350. pokus o to, ako mám vybaviť izbu. Normálne si budem vypýtať za toto peniaze. Tak aspoň 10-15 krát tam ideme. Ty koľko? No to zase nie, ale tak 8 určite. We don't got 2 rooms left. Okay, may I have your passport to check on the system? Passport. Can we check it by name, maybe? I need the passport, please. More moments later. Čaute, tu je Šajmo, prišiel som sa pozrieť, že kde bývate. Jasné, poďte, ukážem vám náš krásny bytík, takže začneme rovno túto s prvými dverami. Kúpeľnička, Lenka, ukáž, predstavíš to tu. Wow, krásna. Čo tebe? Úplne úžasná sprcha. Gaj sa na noci. Krásna. Tuto máme uteráčiky. Ešte aj košík tu je. Akože dosť pekne. Tu je váha normálne, Ešte váhu. to uvážiť. Fér. Veľmi abstraktné. Takže tuto kaviarnička malá, pekné oné kávy, statné čajíky, nič je extra. To máte ochutenú? Chladnička, pozrite, Sprite, cola, neviem čo, všetko. GTA. A tak teraz vlastne vidíte celú izbu, to je ona, krásna, že? Veľká postiel, krásna. A poďte ďalej teraz, najlepšia vec z tejto izby je, prosím pekne dámy a páni, Veľký biznis toto. Súkromný bazén. Čo tebe, no? Ty kokos. Ahmed, čo si tu nehal? No, dobre. Dobre. Od 7 čakám na izbu, od 7 ľudia, od 7. A tu? Plávky. Akože, to je tá, ako sme to je tá kompenzácia, hej, že máš plávky zadarmo. Dobre, poďme ďalej radšej, poďme ďalej. It's 9 p.m. on a fucking Friday. Get the fuck up. We're going to high. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Going to high. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Going to high. Let's go. Toto neviem, či chceme teraz. Toto neviem, no. Ja to smiem pod stôl. Už sa to blíži, už sa to blíži. Ale nemáme ani paríže, tak je to malo. Ocino išiel na vláči. Ide bomby. Prišiel čašník a toto všetko nám sa položil len tak. Akože wow.
No, live music nás sklamala, takže sme sa rozhodli, že ideme na pláž trošku sa pozrieť. Trošku diskotéka, no. Pekný poriadok, ale. Kámo, to si úplne. Patrik, povedz niečo do vlogu. Patrik tak ho volá. Životnú múdrosť? No. Že neberte to až tak vážne proste.